Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy po slovensky. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes v Abu Dhabi vyhlásil, že v priebehu 48 hodín bude podpísaná prvá zmluva so Spojenými arabskými emirátmi, ktorá sa bude týkať kúpy nových dronov a tie Srbsko dostane čoskoro. Ide o špeciálne tzv. Samovražedné drony, ktoré do pol roka budú súčasťou vybavenia vojska Srbska, povedal Vučić na tlačovej konferencii na medzinárodnom veľtrhu zbrania vojenského vybavenia IDEX 2023. Tieto drony sú pomerne lacné a po ukončení akcie, na ktorú bol dron vyslaný, sa samozničia. Prezident dodal, že mal dôležité rozhovory aj s našimi spoločnosťami obranného priemyslu, ktoré sa musia zreformovať a fungovať podľa trhových princípov, pričom nesmú predávať svoje produkty pod cenu. Premiérka Anna Brnabičová očakáva, že v marci sa v parlamente dostanú na stôl aj procedúry, ktoré zabezpečia zmeny zákonov o zahraničných občanoch. Novely by mali zjednodušiť postup pri vybavovaní pracovného povolenia a pobytu. Malo by ísť o elektronické kroky, ktoré by umožnili ľahšie a rýchlejšie zamestnávanie. Len vlani o pracovné povolenie v našej krajine požiadalo 35 000 zahraničných občanov a žiadosť o pobyt podalo 65 000 cudzincov. Ich počet sa pritom neustále zvyšuje. Polícia v Starej Pazove včera chytila 27-ročného NT kvôli podozreniu, že v Starej Pazove sekáčom viackrát udrel po hlave suseda 52-ročného MB. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín. Ako sa RTV Stará Pazova neoficiálne dozvedela, násilník bol v podnapitom stave a bolo proti nemu vznesené obvinenie za trestný čin pokus o vraždu. Zranený muž bol s vážnymi poraneniami prevezený do urgentného centra v Belehrade. Zatknutý MT je už z minulosti polícii známy kvôli podobným incidentom a kvôli dopravným priestupkom. Včera v Novom Sade v priestoroch pokrajinskej vlády predsedom národnostných rád národnostných menšín boli slávnostne odovzdané zmluvy o pridelení finančných prostriedkov. 17 národnostných rád dostalo dotácie na spolufinancovanie realizácie celoročných aktivít. Na tieto účely bolo z pokrajinského rozpočtu vyčlenených 61,6 milióna dinárov. Prostriedky sa budú vyplácať kvartálne v štyroch rovnakých čiastkách do konca roku 2023. V mene Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny zmluvu podpísala predsedníčka Dušanka Petráková. 21. február ako Medzinárodný deň materinského jazyka bol vyhlásený na 30. výročnej konferencii UNESCO v roku 1999. Cieľom tohto dňa je pripomenutie si, poznávanie a precvičovanie materinských jazykov po celom svete. Ministerstvo pre ľudské a menšinové práva a spoločenský dialog vyhlásilo, že chce poukázať na dôležitosť pestovania si materinského jazyka ako väčšinového národa, tak aj medzinárodnými menšinami. Srbsko s cieľom prispieť k ochrane a zachovaniu multikulturalizmu a viacjazyčnosti v našej krajine, v roku 2006 pristúpilo k Európskej charte regionálnych a menšinových jazykov Rady Európy. V Srbsku okrem srbčiny sa používa ešte 12 jazykov: albánsky, bosniacky, bulharsky, bunevačky, maďarsky, macedónsky, rumunsky, chorvátsky, čiernohorsky, česky a slovenský. Obec Stará Pazova je multikulturálne prostredie, v ktorom žije okolo 6 000 Slovákov. Večer so spisovateľom Stefanom Simičom pod názvom Divadlo kabaret spoveď si môžete naživo vychutnať zajtra v Staropazovskej knižnici o 19. hodine. Pôjde o neštandardný literárny večierok otvorenej formy, kde sa spája monodráma, spoveď, kabaret a stand-up. Mal by to byť zážitok plný radosti, úprimnosti, nadšenia, smiechu, pekných veršov a zaujímavých myšlienok. Stefan Simič sa stal populárnym vďaka zverejneným vlastným pasážam z kníh, ktoré zdieľal na sociálnych sieťach. Vydal niekoľko zbierok poézie a aj prozaické texty. Program zajtra v knižnici začína o 19. hodine a vstup je voľný. Ešte jedna kultúrna pozvanka na štvrtok 22. februára. V predsále divadla svoju knihu s názvom Sudbine odprezentuje staropazovský autor Miroslav Macháč. Okrem neho sa v rámci programu prihovoria Anna Simonovičová, Andelka Mali, Jaroslava Vršková-Opavská a ďalší. Vstup je voľný.
Elektrodistribúcia na 22. februára zverejnila odstávku elektrického prúdu v Novej Pazove. V čase od 9. do 13. hodiny nebudú mať elektrinu užívatelia v Radničkej ulici. Volejbalistky jednoty pripravené v plnej sile očakávajú príchod súperiek v rámci prvého zápasu polofinále Challenge pohára. Hrať budú proti rumunskému klubu Lugoš. Zápas je na programe zajtra o 19. hodine v hale Park Stará Pazova. Počas budúceho týždňa staropazovské volejbalistky cestujú do Rumunska na revanš zápas, ktorý je na pláne 1. marca. Obidva zápasy bude v priamom prenose vysielať TV Arena Sport 3. Streda polooblačná, príjemná, veľa slnečných lúčov, oblakov málo. Teplomer bude ukazovať hodnoty od minimálnych 6 po maximálnych 16 stupňov. Slabúčky vietor bude mať premenlivý smer. Na pozajtra veľmi podobne, len slnka bude o niečo menej. Podľa vojvodinského kalendára dnes majú meniny Eleonóra a Lena. Lenka, zajtra je v kalendári meno Veleslava. To už bola posledná útorková informácia po slovensky. Príjemný večer.